Predstavte si ten moment. Je koniec 50. rokov. Píše sa čas obrovského ekonomického rastu. Druhá svetová vojna je konečne za nami a svet verí vo vedu, v pokrok a v lepšiu budúcnosť. Mladá žena leží na pôrodnej sále v západnom Nemecku. 9 mesiacov čakala na svoje prvé dieťa. Všetko prebiehalo normálne. Žiadne komplikácie. Prichádza pôrod. Dieťa prichádza na svet. Ale v miestnosti nezaznie ten typický radostný plač, na ktorý každý rodič čaká. Namiesto toho zrazu padne ťažké, dusivé ticho. Lekár aj sestrička len nehybne stoja a pozerajú na novorodeniatko. Matka sa pýta, čo sa to deje? Je moje dieťa v poriadku? Ukážte mi ho. Lekár ju ignoruje. Rýchlo balí dieťa do plachty a odnáša ho preč. Kým jej ho ukážu, prejdú niekedy hodiny, niekedy aj dni. A keď tú plachtu konečne odhrnú, rodičom sa zrúti svet. Ich dieťa nemá ruky. Namiesto nich má len akési malé výhonky, prsty vyrastajúce priamo z ramien, ktoré pripomínajú plutvy tuleňa. Iným deťom chýbajú nohy, uši alebo majú ťažko poškodené vnútorné orgány. Lekári sú zúfali. Vravia, že ide o genetickú poruchu, o nešťastnú náhodu alebo dokonca obviňujú matky, že sa počas tehotenstva zle stravovali či žili nezdravo. Nikto z nich vtedy ešte netušil, že toto nie je žiadna prírodná anomália. Boli to obete najväčšej medicínskej katastrofy v dejinách ľudstva. Katastrofy, ktorá sa nikdy nemala stať. Keby chamtivosť a temná minulosť jednej farmaceutickej firmy nebola dôležitejšia ako ľudský život. Dnes sa pozrieme na príbeh lieku s názvom talidomid a na to, čo vám v bežných dokumentoch o ňom málo kedy povedia. Aby sme pochopili, ako sa niečo takéto mohlo dostať na trh, musíme sa pozrieť na firmu, ktorá za tým stála. Volala sa Chemie Grünenthal. Bola to nemecká spoločnosť, ktorá vznikla len krátko po druhej svetovej vojne. A tu sa dostávame k prvej veci, o ktorej sa nahlas nehovorí. Kto v tej firme vlastne pracoval? Po páde nacistického Nemecka ostalo bez práce množstvo chemikov, lekárov a vedcov, ktorí predtým slúžili Hitlerovmu režimu. Mnohí z nich mali na rukách krv, robili neľudské experimenty v koncentračných táboroch, ale neboli nikdy odsúdení. Chceli začať s čistým štítom a Chemie Grünenthal sa pre nich stala ideálnym útočiskom. Firme v tom čase šéfoval výskumu muž menom Heinrich Münther. Bol to bývalý nacistický farmakológ, ktorý počas vojny riadil experimenty s tyfusom v okupovanom Poľsku. Experimenty, pri ktorých zomierali väzni v neľudských podmienkach. A v dozornej rade firmy sedel dokonca Otto Ambros. Človek, ktorého v norimberskom procese odsúdili za vojnové zločiny a otrokárskú prácu v tábore Auschwitz-Monowitz. Títo ľudia teraz viedli výskum liekov pre bežných ľudí. V roku 1954 v ich laboratóriách vyvinuli látku menom talidomid. V tom čase ľudia masívne užívali na upokojenie a spánok barbitúraty. Tie boli ale nebezpečné, pretože sa nimi dalo veľmi ľahko predávkovať a spáchať samovraždu. Grünenthal vycítil obrovskú šancu na trhu. Hľadali niečo, čo bude 100% bezpečné. Keď talidomid testovali na zvieratách, zistili neuveriteľnú vec. Tie zvieratá nebolo možné zabiť ani obrovskými dávkami. Liek sa zdal byť úplne neškodný a tak ho v roku 1957 pustili na trh v západnom Nemecku pod značkou Contergan. Reakcia trhu bola doslova šialená. Reklama tvrdila, že je to liek taký bezpečný, že ho môžete dať aj vlastnému dieťaťu. Písalo sa o ňom ako o zázraku na spánok, na upokojenie nervov, na úzkosť. Predával sa v lekárniach bez predpisu, rovnako ako dnes si kúpite vitamín C alebo acylpyrín. Contergan sa stal za pár mesiacov druhým najpredávanejším liekom v Nemecku, hneď po aspiríne. A potom prišiel zlomový moment. Niekto vo firme si všimol, že liek ohromne pomáha ešte na jednu vec. Rannú nevoľnosť u tehotných žien. Grünenthal neváhal ani sekundu.
Začali rozposielať 10 000 letákov gynekológom a pôrodníkom. Masívne promovali Contergan ako absolútne bezpečnú úľavu pre tehotné matky. Netušili, alebo radšej nechceli vedieť, že urobili najhoršie rozhodnutie v dejinách medicíny. Liek sa rýchlo rozšíril do 46 krajín sveta. Vo Veľkej Británii sa predával ako Distaval, inde mal iné názvy. Predávali sa milióny balení mesačne a vtedy to začalo. Koncom rokov 50. a začiatkom 60. začali lekári po celom svete hlásiť niečo nevysvetliteľné. V západnom Nemecku, v Austrálii, v Anglicku zrazu začali rodiť stovky, neskôr tisíce detí s ťažkými deformáciami. V medicíne existuje odborný názov fokomélia. Je to extrémne vzácna porucha vývoja končatín. Za bežných okolností ju lekár vidí možno raz za celú svoju kariéru. Zrazu ich mali na jedinom oddelení 10 za mesiac. Dlho nikto nevidel spojitosť. Prečo by aj videl? Tehotné ženy užívali množstvo vecí. Dýchali rôzny vzduch a žili v rôznych podmienkach. Ale Contergan bol predsa oficiálne prihlásený za absolútne bezpečný. Až v roku 1961 sa nezávisle od seba dvaja ľudia začali pýtať tie správne otázky. V Nemecku to bol pediater Widukind Lenz a v Austrálii pôstny lekár William McBride. Doktor Lenz sa začal prechádzať po domoch svojich pacientov. Sadol si s matkami postihnutých detí a spísal s nimi podrobné dotazníky. Čo jedli? Aké chemikálie mali v dome? Aké choroby prekonali? Nič nesedelo. Až kým sa neopýtal na lieky. Všetky do jednej, bez výnimky, užili v prvom trimestri tehotenstva Contergan na upokojenie žalúdka. Keď doktor Lenz zatelefonoval do spoločnosti Chemie Grunenthal a povedal im: mám podozrenie, že váš liek ničí nevinné deti, musíte ho okamžite stiahnuť z trhu. Viete, čo urobili? Vysmiali ho. Tvrdili, že jeho dáta sú nevedecké. Keď Lenz naliehal, chcel svoje zistenia prezentovať na lekárskom kongrese. Grunenthal tam poslal svojich právnikov, aby sa vyhrážali žalobami každému, kto by spájal i zlaté vajce s poškodenými deťmi. Firme išlo obrovské peniaze. Z Conterganu mali vtedy obraty v miliónoch mariek. A tak sa liek predával ďalej. Každý jeden deň, čo bol na trhu, sa vo svete vyvíjalo v bruchu matky ďalšie poškodené dieťa. Stačila jediná tabletka v nesprávnom čase tehotenstva medzi 20. a 36. dňom od počatia, aby sa dieťaťu trvalo zastavil vývoj rúk, nôh alebo uši. Jedna tabletka na dobrý spánok. Zatiaľ, čo Európa a Austrália zažívali nepredstaviteľnú tragédiu, v Spojených štátoch amerických sa udial príbeh, ktorý znie ako z hollywoodského filmu. V roku 1960 podala americká farmaceutická firma Richardson Merrell žiadosť o schválenie talidomidu na americkom trhu. Mysleli si, že to bude úplná formalita. Veď liek sa už úspešne predával po celej Európe. Mali milióny spokojných zákazníkov. Žiadosť pristála na stole úradničky na americkom úrade pre kontrolu potravín a liečiv FDA. Volala sa Frances Kelseyová. Kelseyová bola v úrade nováčik. Bola tam len mesiac. Jej nadriadení jej dali talidomid ako jednoduchú, rutinnú robotu na zapracovanie. Lenže Frances Kelseyová nebola obyčajná úradnička. Keď si začala čítať dokumenty z Nemecka, niečo sa jej nezdalo. Údaje o bezpečnosti boli chabé. Neboli tam žiadne solidné vedecké štúdie o tom, ako sa liek správa v tele. Iba marketingové vyhlásenia o tom, že na zvieratách nemá nežiaduce účinky. A potom si všimla malú, zapadnutú zmienku v britskom lekárskom časopise. Zopár pacientov, ktorí brali talidomid dlhodobo, sa sťažovalo na brnenie a poškodenie nervov v končatinách. Kelseyová si povedala: ak tento liek dokáže poškodiť nervy dospelého človeka, čo asi urobí s vyvíjajúcim sa plodom v tele matky? A tak povedala nie. Zamietla schválenie a žiadala od firmy ďalšie testy. Nastalo peklo.
Farmaceutická firma na ňu začala vyvíjať brutálny tlak. Volali jej nadriadeným, písali sťažnosti, posielali za ňou právnikov. Očierňovali ju, že je to len byrokratická, tvrdohlava ženská, ktorá braní americkým tehotným ženám dostať moderný liek, ktorý už dávno pomáha celej Európe. Vyvíjali na ňu tlak mesiac čo mesiac, skoro 2 roky. Frances Kelseyová to nevzdala. Nevydala to povolenie ani pod hrozbou straty zamestnania. A v novembri 1961 praskla v Európe pravda v plnej sile. Keď sa svetové médiá naplnili fotkami tisícok poškodených detí z Nemecka a Anglicka, v Amerike nastalo ticho. A po ňom obrovská úľava. Vďaka jednej jedinej neústupnej žene, ktorá sa nezľakla obrovskej korporácie, sa v celej 300 miliónovej Amerike nenarodila vlna talidomidových detí. Kelseyová sa stala národnou hrdinkou a prezident Kennedy jej udelil najvyššie civilné vyznamenanie. Koncom roku 1961 bol Contergan konečne stiahnutý z trhu. Bolo však už neskoro. Celkový účet tejto tragédie je desivý. Na celom svete sa narodilo viac ako 10 až 12 tisíc detí s ťažkými deformáciami. Odhaduje sa, že ďalšie 10 000 tehotensiev skončili potratom, pretože plod bol natoľko poškodený, že nedokázal prežiť. Z detí, ktoré sa narodili približne, polovica zomrela do niekoľkých mesiacov na zlyhanie vnútorných orgánov. Tí, ktorí prežili, tzv. Thalidomide babies, sa museli naučiť žiť vo svete, ktorý pre nich nebol prispôsobený. Naučili sa písať, maľovať či šoferovať nohami alebo ústami. Dnes sú to ľudia okolo 60-ky. A čo spravodlivosť? V roku 1968 sa v Nemecku začal obrovský súdny proces s vedením Chemie Grünenthal, vrátane Heinricha Muchtera. Títo bývalí nacistickí vedci a manažéri sedeli na lavici obžalovaných z usmrtenia a ubliženia na zdraví tisícok detí. Viete, ako to dopadlo? V roku 1970 bol proces predčasne ukončený. Nemecký súd rozhodol, že s vzhľadom na zložitosť dokazovania a vtedajšie chýbajúce zákony o testovaní liekov nie je vo verejnom záujme pokračovať. Firma zaplatila 100 miliónov mariek do fondu pre postihnuté deti, čo boli pre nich vtedy len smiešne drobné z toho, čo na lieku zarobili. Nikto, ani jeden jediný človek z vedenia firmy nešiel do väzenia. Spoločnosť Chemie Grünenthal sa oficiálne verejne ospravedlnila obetiam až v roku 2012. Trvalo im to 50 rokov. Polstoročia, kým dokázali povedať obyčajné slovo prepáčte. A na záver jedna vec, z ktorej behám raz po chrbte najviac. Ak by ste si mysleli, že talidomid bol navždy zamknutý v trezore ako najväčšie zlo medicíny, mýlite sa. Talidomid sa dnes vyrába a predáva znova. Vedci totiž neskôr zistili, že presne ten istý mechanizmus, ktorý zabráňoval rastu ciev a končatinu embryí, dokáže neuvrhnuteľne zastaviť rast niektorých druhov rakoviny, krvi a malomocenstva. Dnes sa používa pod najprísnejšími bezpečnostnými opatreniami na svete. Pacient musí podpisovať zmluvy, ženy musia postupovať neustále tehotenské testy a mať zdvojenú antikoncepciu. Liek, ktorý zničil životy desiatok tisíc rodín, dnes paradoxne iné životy zachraňuje. Je to temná pripomienka toho, aká tenká je hranica medzi liekom a jedom. A čo sa stane, keď vo svete vedy a biznisu zvíťazí arogancia nad ľudskosťou. Ak sa vám táto epizóda páčila, nezabudnite mi do komentára napísať, na aký tajný projekt, záhadu či utajovaný spis by sme sa mali pozrieť na budúce. Toto bola História s Gabrielom. Majte sa a počujeme sa pri ďalšej epizóde.